Priatelia, vítajte pri dnešnom videu, ktoré sa je venované burze modelov, ktorá sa uskutočnila 15. marca v Dome kultúry v Ružinove. Na začiatok vás poprosím, dajte nám odber a my môžeme ísť na to. Pripravujeme sa na to, aby sme tam prišli. Samozrejme máme pre vás pripravených veľa akcií na tejto burze, takže dúfam, že sa s vami tam stretneme. No a v tomto videu si ukážeme, čo všetko sa na burze modelov v Dome kultúry v Ružinove nachádzalo. No a nezabudnite, že ak ste tam neboli, tak príďte nás navštíviť na Halovu 16 v Bratislave a my môžeme už sa pozrieť priamo na burzu. Priatelia, my sa už nachádzame na burze v Ružinove, konkrétne v Dome kultúry, no a vy sa už pozeráte na našu konkrétne čas, kde sme boli na tejto burze a prejdeme si ešte aj ostatných predajcov. Čo sa týka našej ponuky, tak zamerali sme sa hlavne na to, aby sme priniesli zaujímavé ceny, no a tým pádom tie ceny sú fakt zaujímavé, napríklad na sety od Buraga, McLaren, Mercedes alebo Red Bull Racing. Máme tieto sety od 55 €, menšie sety za 18 €. A myslím si, že tá ponuka bola na tejto burze veľmi dobrá. No a platilo, že napríklad na Abrex sme mali na celý sortiment minus 15% zľavu. Takže určite sa oplatilo prísť na túto burzu, lebo tých predajcov, ako budete za chvíľočku vidieť v tomto videu, bolo naozaj veľa. No a my sa už poďme pozrieť ďalej, ako to vyzerá u ostatných predajcov. Ideme do ďalšej sekcie, dokonca aj táto je otvorená. Takže my sa vrátime naspäť, videli sme túto sekciu, ako vidíte všadiaľ prevláda výpredaj, zaujímavé ceny, naspäť u nás. Môžete vidieť, že tu prevládajú Hot Wheelsy na tejto burze, staré autíčka, staré hračky. Niektoré si určite ešte pamätáte. No a takto vyzerá. Vstup je už otvorené, takže ľudia prichádzajú. No a pri vstupe to vyzerá takto spektrálne. No a my sa tešíme už na zákazníkov. Tak zástupcu Fox Toys tu máme, pána Stulika a novinky. No a máme tu aj nášho kamaráta Maťa Supeka. A čo také máš zaujímavé? Čo by si odporúčal? Nový model MR04. Ktorý? Tieto vlastne, to sú INZ MR04 podvozky nové. Sú teda vylepšené šasko a rýchlejšie riadenie. Čiže priaznivci RCčiek si prídu na svoje. Hej, môžu si vyskúšať jazdu a v prípade zájmu vybrať auto. Sú tam vymeniteľné karosérie, komplet. A ako to teraz vidíš s tým trhom, čo sa týka RC modelov? Je tam nejaký pokles, alebo viac menej sa to drží na nejakej úrovni? Myslím si, že podobne teda, je to na zábavu odreagovanie, takže čo jazdíme každý týždeň tréning, klubové dni. Takže myslím si, že ide to... A o ktorých z tých modelov RCčiek z Kojša je najväčší záujem? Kyosho. Tam je to vlastne zjednotené, že je to séria teda Mini Z. To sú teda tieto Racer, sú preto náhradné karosérie, s tým teda, že tam je vlastne univerzálny podvozok, na ktorý sa dá dať akákoľvek karoséria. To znamená, keď tu príde niekto, kto má záujem o to RCčko, tak mu určite aj poradíš, odborne. Super. Takže priatelia, určite Maťa Supeka si nájdete svoje RCčko. Ak by ťa tu nenašli, kde ťa nájdú? Tu budem celý deň. Tu budeš celý deň, ale máš nejaký e-shop? Hej, je to e-shop. Aký to e-shop? Kyosho.sk. Kyosho.sk, takže dáme do popisku. V Petržalke teda. Tak, alebo v Petržalke na Hálovej 16, takže dobre priatelia, my ideme ďalej, takže to sú RCčka a ako hovoril, takže tu si to dá vyskúšať.
No a keď si to vyskúšate, tak môžete si vybrať ten správny svoj model. No a my pokračujeme ďalej. No a v rámci burzy modelov máme tu aj RC Show. No a my sa presunieme ďalej k ďalším predajcom na burze modelov v Bratislave, ktorí ešte vybaľujú. Takže tu si zberatelia prídu na mierku 1 k 18, že kto má rád 18-kové modely, tak 18-kové modely boli takisto na burze v DK Ružinov bohato zastúpené. Priatelia, sme na konci dnešného videa, ja sa s vami lúčim z burzy modelov, no a ja si takisto odnášam svoj model, ktorý som si na tejto burze kúpil, takže nie je to len o predaji, ale aj o kúpe, takže ak vás takéto burzy zaujímajú, tak sledujte, najbližšia bude v máji, potom hlavne u nás v apríli, Agroburza, takže samozrejme, ak máte nejaké otázky, kľudne do komentára, poteší nás určite zdieľanie, like, ja sa s vami lúčim, dovidenia, do počutia, som Odvoz navigátorom.